Ahojte, dnes tu mám pre vás plnú krabicu noviniek. Ono sa to ani nezdá, ale Vianoce sú tu čoskoro a keď si nakúpite darčeky v predstihu, nebudete mať predvianočné stresy. Prvé táto krásna bielunka, úplne mekučka, nádherná deka, ktorú môžete teda využiť pre seba alebo darček pre maminu, pre kamarátku, ale ja si viem predstaviť túto deku aj pre malé detičky a napríklad aj do kočíka by sa hodil pre babetko. A k tejto sade sú tam ešte papučky. Tiež také mekučky, kožušinkové. A napríklad ja si ich určite zoberiem pre návštevy, aby som mala do zásoby, ale určite vhodný darček, čo aj pre moju maminu by to bolo k Vianociam, alebo ešte si porozmýšľam. Máme tu aj teraz takéto krásne darčekové skladacie krabičky. No a čo je úplne perfektná novinka, je nová vôňa Divine. Teraz ju máme v takomto čiernom šate. Modrú Divine asi poznáte. Ale táto čierna, ona je v podstate úplne iná ako tá modrá, preto tá modrá je taká svieža, ale toto už je taká vôňa, dá sa povedať, na večer už aj cítim. No krásna. Toto je taká, že večerná vôňa, ale vlastne taká vôňa príťažlivá. Je nádherná. Určite, ak máte radi také zmyselné, ťažšie vône, tak táto je vaša favoritka. Tu máme z Milk & Honey novú, takú už vianočnú sadu. Je to telový čistiaci gel, alebo aj gel na ruky, to môže sa využiť, a krém na telo a ruky. Aj ten si ovoniame. Pekne vonia. Tak zase trošku inak ako klasicky medamlieko. Tu je to takto pekne zabalené, to je tročí papučka, teda ponožka. A vlastne sú to takéto roztomilé macikové ponožtičky vlastne. Aha, toto ide hore, takto. Tu je peta. Vlastne takto ponožka. Krásne a tiež také jemnulinké, mekulinké, teplúčke. Super, zase vhodný darček. A ešte tu máme pomôcku na čistenie štecov. Toto je praktická pomôcka. Mali by ste ju mať každá z vás. Je to také gumové a toto je taká štungíka. Vlastne tu si naleje voda a na tomto je to také drsné, si vlastne čistíte ten štetec a potom do tej hĺbky ho vyžmýchate. Štetce by sa mali čistiť pravidelne. Pokiaľ to máte napríklad na sypky púder, tak raz za 2 týždne aspoň, ale napríklad také tekuté ako make-upový štetec by sa mal po každém očistiť, pretože sa tam vlastne držia tie baktérie a potom sa možno divíte, prečo sa narobia vyrážky. Tu máme takéto cestovné balenie, miniatúrne. Nebudem to ani otvárať, to vidíte. Ono je také úplne maličké. Predtým, čo sme mali cestovné, bolo trošku väčšie, ale z toho dôvodu, že to predtým to bolo vlastne cestovné balenie na krémy a toto je cestovné balenie na make-up. Ďalej tu máme novú Jordany Gold guličkový roll pod pazuchy. Môžem aj tiež voňať. Je všetko tak krásne vonia. Ďalej tu máme vitamín D. Je tu až 90 tabletiek. Takže každý deň sa užíva jedna tabletka, takže vám to vydrží na 3 mesiace takéto balenie. Čo určite teraz cez zimu odporúčam, pretože toho slniečka a toho vitamínu D máme teraz naozaj veľmi maličko. A vitamín D vlastne tým, že si ho budeme pridávať do stravy, tak nám pomôže, aby sme mali napríklad aj pevné kosti
a predišli rôznym problémom s kostiami, rôznym takým chorobám a hlavne teda aj ženy už v menopauze určite by si mali dečko doplňať. A ešte tu máme takto skvelú novinku na pleť. To sú niacinamidové kvapky. To už je Proseuticals, v podstate taká, dá sa povedať, naviac niečo dopriať na pleť. Určite odporúčam každému, kto má napríklad problém s pigmentovými škvrnami, s akné, ale aj tiež na také spomalenie tvorby vrások a teda vyhladenie jemných vrások. A tieto niacinamidové kvapky, je to takáto pipetka, oni sa vlastne používajú, keď máte svoju rutinu, že si vyčistíte pleť, používate aj povedzme sérum a potom používate krém, tak vlastne po sére nanesiete tieto kvapky a následne používate krém. Nové vajíčko, nový hojivý zázrak. V podstate je to ten klasický, obyčajný, prírodný, akurát teda, že máme teraz výročie, tak nám ho dali s takýmto zlatým vrchnáčikom. Takéto krásne, elegantné balenie. Tak môžete mať do zbierky. A posledný produkt, ktorý tu mám, na ktorý som sa veľmi tešila, kolagénový nápoj, chcem to otvoriť. Kolagénový nápoj. Je to takto, vlastne po porciách, jedno takéto vrecuško na deň a zabezpečí vám dostatočný vlastne prísun kolagénu, ktorý je veľmi dobré napríklad na rast vlasov, na rast nechtov, na to, aby sme mali peknú pleť, pretože napríklad, neviem, či viete, každým rokom nám ubúda 1% kolagénu, ale my ženy v menopauze nám už za ten jeden rok ubudne aj 3-4% kolagénu, lebo v tej menopauze tá tvorba kolagénu s tým vplyvom hormónov sa veľmi, veľmi teda klesá a preto určite v našom veku už kolagén doplňať je dôležité, ale teda okrem krásy a zdravia pleti on je výborný aj napríklad na kĺby, na kosti, na chrupavky. Takže určite si nám počkajte, on momentálne je na sklade, pretože sa naozaj veľmi rýchlo vypredal. Dievčatá ho už aj testovali, že veľmi výborne chutí a teda tie, čo ho testovali, že aj teda už videli aj na tých nechtoch hlavne teda ako na prvých ten efekt. No a teda musíme si počkať, neviem, či je až v decembri, pretože nečakali s takým veľkým dopytom. Mám pár katalógov, 15, tak ak by ste niekto potrebovali, píšte, rada vám ich pošlem. Majte ešte pekný deň, ahojte.